Takže ľudia, prepáčte mi, ale omylom som vypol natáčanie. Lebo mám to rovno na obrazovke, kde mám, aby som odišiel z cesty. Strašne sa ospravedlňujem. Ale spojím to dohromady, takže si to asi ani nevšimnete, možno iba taký strih. Ja si musím upratať tie bloky, lebo ja neznačím, keď mám rozhádzané, prepáčte, musím posunúť odpočítavadlo. Dobre, Bráško, ideme ich vybombiť. Á, ty už sa tam perou. Ty už sa perou. Ale ty sú dobre zohratí. No dobre, tak to není tým. Super. Tak toho môžem dať. Nie! Nie! Prečo? Prečo mi tá hra tak nepraje? Prečo? Krista. Ježiš, lagy. Dobre. Budem v pohode SPS-ka. FPS-ka, prepáčte mi. Ty prestan tu bliakať. No, takže ideme na to. Pred natáčením som ešte chvíľu hral a to som vyhral. Bol som ako prvý, ale problém bol v tom, že som to nenatáčal. Takže to bola chyba. Ale vyhral som to. Musím posunúť odpočítavadlo. Bolo to easy vyhrať. Bolo to easy win. Boli tam všetci šialení. A všetci šli bude tak ako ja bez vybavenia. Takže to prehrám, je to moja vina, čisto moja vina. Žiadne FPS, žiadne lagy, takže to bude moja vina. Čo to tu je? Super, nejaké veci. Bloky, posledne som odpočítavadlo, tak. Dáme si brneníčko, takto nové. Máme tu nejaké snowbally. Kde sa nám vždy hodia. Oj, niekto nám tam vyberá. Niekto tam brakuje, ak to nie je ten môj. To nie je môj? Dobre, je to môj. Ho pozdravíme. No, ale ten by si zaslúžil. Ten sa tam hrá na veľkého šéfa. S korunkou. A možno, že aj je šéf, no. Ale my ho dáme dole. Skúsime to aspoň. Neviem dobre hádzať snowballmi, možno tak na počítači. A v Minecrafte na mobile je ľahké toto. Že nemusíte sa ohňať, aby ste ten blok tam dali a nedrbli dole. No čo je? Ideme bomby? Keby si ty šiel dole, fešečík. Tak toto zahráme, že sa nestalo. Prepáčte, trošku mi to tu vrzga. Nie, spadol som. Takže ideme ďalej. Takže ideme ďalšie kolo. Buglo sa mi to. Super. No to nechápem, ak sa mi podarilo. Buglo sa mi hra. Dobre, už mi to ide. Nedočahneš, Bráško. Nie, ja som vyhodil svoj meč! Nie! O. Dobre, Bráško, kde je druhá truhlica? Sme mali jednu. No, super. Idem rovno tam. Mám málo vecí. A to je dosť málo, no. Budeme si pískať troška. Oj. Si môj, že... Nie! Nie! Svinia jedna, podrazná. Dobre. Ja nie som sa prehrávať. Ale ja nemám vo zvyku hrávať. Skywars. Survivali sa v pohode ešte takéto blbosti. Rok 2011. Ale ľudia... Mne sa to bugne, keď dojdem na spawn. Wow. Sme na mieste.
Moja truhla. Posuniem počítavadlo. Dobre, takže pokračujeme. Mal som tu menší problém, som sa musel porozprávať. Ale v pohode. Ideme ich zbiť. Ty vole! On má diamantový meč. Ideš na ňo ty? Dobre, tak ja ho skúsim vybombiť. Nemá armor. Ja nemám vôbec žiadny armor. No tak toto bude risk alebo zisk. Ten debil! On vyhodil topánky. On mi dal diamantové topánky, to je debil. Zomreš. Ti hovorím, že to je hriech. Hajzel jeden. Non-stop umieram, non-stop umieram, non-stop umieram, non-stop. Mám takú bugnutú hru, až to bolí. Krista Boha Pána. No. A už mi ide hra, už není baknutá. No, no dobre. Asi sa idem prvé. Tu nám mi prípada, že bude tie veci. Takto. Šup. Takto. Tak. Nechal mi tu niečo. Ale nechal chlapec. Ten ví, čo, jak sa deliť. Ten sa vie podeliť. Dobre, bráčko, ale čo ty si nedomyslel? Ty si môj, že? Si ten herobraj? O nie. Ty si môj? Dobre, poď. Ľudia asi neviem rozpoznať, že či je to môj či je so mnou v týme, alebo nie. Kam lezeš? No, asi tu nájdem nejaké levely. Neviem, keď sa vám nezidú. Vidieť niečo craftiť, keď Skywars je iba o bitkách. Ani nie. To jabko si ešte nedám, aby som ho zbytočne nemínal. Je ten. To je debil. Tu na je full damage, takže poviem pomaly takto dole. Tieto sú zlí. Dobre, ani som nepočul, že by som ho nedal. Ani jedna trefa. Poď, dám ti také dve bomby, že sa dosreš. No čo je? Dobre, dosratý pes, teraz si umreš. Nie, si strašne rýchly. A ja mám nejaký armor. Mám gačulky. Nič som nenašiel. A mám helmu. To je v pohode. Fúha, no tak tam nejdem, to sú strašné bitky. Ľudia, teraz to budem hrať kokos na kempera. Pôjdem až keď bude trošku po tých bitkách. Ja sa schovám toto za roh, tak toto ešte vylúčim. Nevylúčim. Tak, asi idem do boja. Ten fakt nič není. Ale nie, je tu. Vajíčka, tie sa vždy hodia vajíčka. Tu má luk, ale nemám šípy. Budem strať vajca. Idem sa byť. Nie, niekde za mnou, že? Nie, full damage. Poď sem. Nie, omlel som otvoril rohlicu. Poďte. Dvoch nedám. Byte sa sami. Keď sa dva bijú, tretí dojde. No poď sem ty. Teraz idem na teba. Ak ma nezhodíš. Čo? To si môj? Si môj? Marko, ty ešte žiješ? Som nevedel. On je dobrý fighter. Oj, nie! Nie! Ja som spadol! Nie! Ty kokos, takýto fail.
Dobre. Dám posledné kolo. Toto je najhorší fail v mojom živote. No dobre, buglo sa mi to, takže asi nebude ďalšie kolo, takže tu na to video ukončím, dajte like a odber a čau.